Zriadovateľ regionálnej knižnice Jána Henkela v Levoči, ktorým je Prešovský samozprávny kraj, sa rozhodol zainvestovať do nového knižnično-informačného systému, ktorý zjednotí systémy všetkých 8 regionálnych knižnic v jeho pôsobnosti. My ako pôvodná Mestská knižnica sme využívali knižnično-informačný systém s názvom Klavius, na ktorý boli zároveň zvyknutí aj naši používateľia, lebo využívali v rámci tohto systému aj online katalóg. Ostatné regionálne knižnice využívali knižnično-informačný systém Virtua. Všetky regionálne knižnice, vrátane tej našej, získajú novší a spolahlivejší knižnično-informačný systém Da Vinci. Z tohto dôvodu je počas práve prebiehajúceho týždňa knižnica uzatvorená. My by sme chceli poprosiť našich používateľov o trpezlivosť, pretože bude prebiehať konverzia, čiže budú sa dáta prenášať z toho pôvodného nášho informačného systému do tohto nového a z tohto dôvodu bude knižnica pre používateľov uzatvorená. Ale v pondelok 7. septembra už tu budeme pre všetkých čitateľov ktorých verím, že budeme obsluhovať podobne rýchlo, ako to bolo doteraz. Všetci zamestnanci knižnice prešli školením na program Da Vinci, ktorý by mal do knižnice priniesť pozitívnu zmenu. Zo strany čitateľov však bude na úvod predsa len potrebná istá zhovievavosť a trpezlivosť. V tomto programe budeme teda zapisovať knihy, ktoré nakupujeme. Zároveň sa začnú robiť aj prvé bibliografické záznamy, aby sme zhromažďovali tie informácie, ktoré sa týkajú okresu Levoča. V rámci tohto programu bude aj nový online katalóg. Tak to bude možno, že zaujímavé prečítateľa, že tiež zistí tú zmenu. Je tam trošičku iný vhľad, bude tam zobrazený aj obrázok titulu, ktorý si budú môcť vybrať. Nový online katalóg kníh bude k dispozícii na stránke knižnice od 7. septembra. V tom medzičase poprosíme čitateľov o trpezlivosť, pretože keď budú navštevovať stránku, tak ešte im nový online katalóg nebude k dispozícii. Tak ich poprosíme, aby od 2. septembra do 7. septembra boli trpezliví a zatiaľ si teda ani nevyhľadávali knihy, ani neobjednávali, ani nerezervovali. Ale od 7. septembra už budeme fungovať v bežnom režime a zároveň pôjdeme aj do pôvodných otváracích hodín, ktoré sú v priebehu kalendárneho roka. Za obdobie, kedy bola knižnica uzavretá, bude čitateľom rešpektované o neskorené vrátenie požičaných kníh. Upomienky, ktoré im prídu a ak by tam naskočil aj nejaký poplatok, tak ten poplatok im odpustíme. I keď knižnica Jána Henkela v poslednej dobe prechádza mnohými zmenami, na svojich čitateľov nezabúda. Ani cez prázdniny teda sme nenechali našich používateľov bez spisovateľov a bez podujatí, ktoré sa tu konali. Mali sme veľkú radosť z toho, že prečítané leto malo veľký úspech medzi rodičmi a medzi deťmi, ktoré navštevovali knižnicu. A postupne, ako teda to leto šlo, tak tie stredy boli stále bohatšie, čo sa týka účasťou. Myslím, že deti sa tu cítili veľmi dobre. Si prvýkrát v knižnici? Áno. Ako si sa sem dostal? Oni. Čo tu môžeš robiť v knižnici? Mm, čítať, malovať a všetko. Čo máš rada v knižnici? Čítanie. Čo najradšej čítaš? Ktorá je tvoja obľúbená kniha? O papaluške. Prečo ráda chodíš do knižnice? Lebo sa mi tu páči. Do svojich priestorov láka knižnica čitateľov aj vďaka pravidelným aktivitám a zaujímavým hostom. Navštívil nás Daniel Pastýrčák, Zuzana Mojžišová, Tóňa Revajová. A na Tóňu Revajovú sa môžu tešiť aj žiaci v septembri, zároveň aj na spisovateľa Petra Opeta a na iných autorov a informačné výchovy, súťaž, vyhodnotenie kráľa čitateľov. Bude aj konverzácia v anglickom jazyku, konverzácia v rúskom jazyku, klub šikovných rúk. Pokračovať bude takisto čítanie v pyžamkách a knižný klub knižnice Jána Henkela. A zároveň to by sme chceli prepojiť aj s predstaveniami vo filmovom klube Ivana Chalupeckého. Knižnica Jána Henkela podala na Ministerstvo kultúry dva projekty, ktorých prípadná podpora prinesie program pre znevýhodnené skupiny v mesi a to klientov útulku Svätého Františka a žiakov oboch internátnych škôl pre zrakovo handikepovaných.